Ahoj, Janka. Ty máš nové knihy. Ahoj, milá, milá. Áno, mám nové knihy, ktoré som tu pripravila, aby si ich predstavila našim deťom. No to je nápad. Budeme mať novú rubriku. Knihomila ochutnáva novinky knižné. Super. A vieš, prečo ich predstavíme práve dnes? No povedz. Lebo dnes, milé deti, je Medzinárodný deň detskej knihy. No, no, super. No. Čo tam máš prvé? Ukáž. Ó, Raťapíška. Myška Raťapíška robí kamarátom piknik na záhrade. Ale čo sa stane, keď počas pečenia zistí, že jej chýba džem? Začítajte sa do milého príbehu a popri tom sa naučíte variť džem. No, ja mám džem rada, ale radšej mám knihy. Ó, toto je nejaká múdra kniha. Počasie. No, dnes je trošku zamračené, ale viete, čo je to počasie? No a chcete vedieť, prečítajte si túto novú knihu. Prečo u nás v zime sneží, keď v Austrálii je tak horúco. Dočítate sa o tom, že nie je oblak ako oblak. Stačí si zalistovať v tejto knižke a spoznáte všetky meteorologické zvláštnosti hneď. No, to je super kniha toto. Teda, Janka, toto je riadne strašidelná kniha, ale chutí mi. Kniha pre milovníkov fantasy príbehov. Pod ulicami Londýna sa totiž rozprestiera svet príšer, vrahov, anielov, rytierov, leskrej zbroji, aj bledých diev v čiernom zamate. Je to úplne svet naruby, kde sa dejú tie najneobyčajnejšie veci. Trošku sa bojím. Jej, toto je krásna kniha. Huncud Jožinko, veselé príbehy o Jožinkovi. Vieš o tom, Janka, že túto knihu napísal Franta Župan pred 120 rokmi? Ten už musí mať riadnu bradu. Deti vtedy ešte nespoznali televízory, počítače, ba ani mobily. No, možno by si niekto mohol myslieť, že sa nudili, ale nie je to pravda. Príďte si ju prečítať a dozviete sa, ako to bolo. Encyklopédie, ja mám veľmi rada, tie mi chutia. Neuveriteľná zem. No, milé deti, ak chodíte s otvorenými očami, môžete okolo seba vidieť neuveriteľné prírodné či ľudskými rukami vytvorené zázraky a všetky sú v tejto knihe. Bublajúce lávové jazerá v polárnej oblasti, rieka medzi piesočnými dunami nehostinných púští, ťavy na zasnežených štítoch Kaukazu, alebo 15-kilometrový... Prepačte, tak rýchlo čítam, že som sa pomýlila. 15-kilogramový kvet. No, prečítajte si túto knihu, príďte si ju požičať a dozviete sa o skvostoch našej planéty. Naša neuveriteľná zem vás v tejto knihe očarí. Ukáž. No to je dobrota. Teda, Janka, dnes som si na knižných novinkách naozaj pochutila. Dúfam, že u nás v Oravskej knižnici máme veľa takýchto noviniek pre deti. Samozrejme, máme ich pripravených oveľa viac. Tak vieš čo, na budúce si zase nejaké pripravíme a predstavíme ich deťom, dobre? Teším sa. Tak ahoj, deti, a príďte k nám!